Do 4 dní bolo pôvodne rozložené 7. kolo Nike Handball Extraligy aj kvôli pohárovým povinnostiam. Napokon postačili 3, nakoľko pre COVID v týme košických Crows sa museli v nedeľnejší duel proti Novým Zámkom odložiť na náhradný termín. Už v stredu 7. kolo odštartoval zápas domácej Považskej Bystrice s Topolčanmi. Domáci začali suverénne, po gole Andreja Slobodu viedli k 8. minúte už 4-1. Topolčany však o necelých 10 minút dotiahli na gól a následne Martin Briadka nepremenil sedmičku. Hostia ale tento moment na vyrovnanie stavu nevyužili a ich snaha stroskotávala na kompaktnej považsko-bystrickej obrane a skvelom brankárovi Kovačinovi. Šnúrou 4 gólov sa domáci dostali do štvorgólového úniku a polčas vyhrali 15-9. Na začiatku druhej časti síce skoroval Kober, no Považania troma presnými zásahmi v rade viedli v 37. minúte už 18-10, z čoho sa sympaticky bojujúce Topolčany už nespamätali, hoci v druhom dejstve opäť strelecky potiahol 5-gólový dirigent útočnej hry Čilan Viktor Donoso. Hostia sa vypli v 46. minúte k neuveriteľnej 6-gólovej sérii, ktorou skorigovali na 23-19, no záver si už Považania ustrážili, hnaný 6-gólovým Briadkom. O gól menej zaznamenal Sloboda, po 4 presné zásahy nazbierali v tomto zápase Urík so Žilinčíkom. V týme súpera okrem 5-gólového Donosa nastrieľal 4 góly Paulony, Montesino dal o 1 menej. Považská Bystrica zdolala Topolčany 31-22 a mohla sa naplno koncentrovať na sobotu. V tabuľke jej po 7. kole zostala 4. priečka. Topolčany sú 9. V sobotnejšom úvodnom vystúpení v rámci Európskeho pohára na palubovke litovského Klaipėdos Dragunas prehrali zverenci Vaška Straku najtesnejšie 25-26, keď im po vyhratom prvom polčase 15-8 nevyšla druhá 30-minútovka. Odveta je na programe o týždeň 23. októbra o 16. v Považskej Bystrici. V piatok pokračovalo 7. kolo v Modre, ktorá v súboji tabuľkových susedov hostila bratislavský ŠKP. Oba celky odštartovali sezónu v ukážkovej fazóne a Bratislavčania po tom, čo chytili od 3. kola Prešov, Považskú Bystricu a Hlohovec, s ktorými pustili body, opäť pokračujú v nastúpenom trende a po presvedčivom triumfe nad Čalou v minulom kole vyhrali aj nad Modrou, a to na jej palubovke. Vyrovnaný prvý polčas začali Spuchlakovi zverenci nakláňať na svoju stranu v 23. minúte, keď sa štvorgolovou šnúrou dostali do vedenia 16-10. V rozlete ich zastavilo vylúčenie Radkovského a dva modranské presné zásahy. Do šatní odchádzali súperi za stavu 14-17. V úvode druhého polčasu dostal dvojku domáci pivot Matúš Moravčík, čo hostia využili na trojgolovú sériu. Ich oduševnený výkon len počiarkol skvelý brankár Mário Dúha, ktorý maril s verencom Miroslava Ochabu aj vyložené strelecké príležitosti a bol jednou z ústredných postav tohto súboja. Pokusy modranov o vzlet a dotiahnutie sa na súpera zmarila technická chyba, strata lopty alebo vylúčenie. Skúsená medzinárodná dvojica Baďura Ondo-Grecula nadelila v zápase celkovo 14 dvojminútových trestov, čo vypovedá o tom, že sa nehralo v rukavičkách. V 49. minúte prišli domáci o pivota Moravčíka, ktorý videl za 3 vylúčenia červenú kartu. 6 minút pred koncom zasadil ŠKP sériou 3 gólov definitívu a zápas vyhral 28-24, ťahaný 7-gólovým Vargom a Radkovským, 5 presných zásahov pridal Marek Mikeci a o 3 sa postaral Oliver Oros. V drese modrý exceloval autor 8 gólov David Mišových. O gól menej mal na konte Matúš Jurikovič. ŠKP zostal v tabuľke na 5. mieste za Považskou Bystricou. Modra sa posunula na 7. priečku. Sobotnejší program 7. kola odštartoval už o 15. súboj v Stupave, kde nováčik, záhoráci Stupava Malacky, hostil HK Košice. Zverenci Martina Liptáka pricestovali na Záhorie s 12 hráčov a úvod duelu s vyhecovanými nováčikmi nezachytili. Záhorákom už niekoľkokrát ušli body v samom závere a svoju túžbu po nich ukázali aj v tomto zápase. Na začiatku 8. minúty sa šnúrou 3 gólov ujali vedenia 5-4 a keď o 5 minút neskôr viedli 9-5, tréner hostí si vzal oddychový čas. Ten jeho zverencom pomohol a po 4 hodine hry sériou 3 presných zásahov Košičania z ruky pivota Erika Ľocha vyrovnali na 10-10. Nováček sympaticky vzdoroval, trestal každé zaváhanie hostí a v 20. minúte už opäť viedol o 2 góly. Vyrovnaný stav trval až do prestávky. Do šatní odchádzali Košičania s najtesnejším vedením. Polčasová pauza hosťom prospela a napriek drobným chybám v úvode v druhej časti postupne prebrali réžiu zápasu do svojich rúk.
35. minúte po vylúčení kapitána Petra Tumidalského vykresal nádej konečný, ktorý znížil na 2 góly. Následne sa podobný kúsok podaril po zranení v skvelej forme sa prezentujúcemu Danielovi Polákovi, ktorý znižoval na 21-23. V 37. minúte však prišla 5-gólová smršť HK, po ktorej sa už záhoráci nespamätali. 15 minút pred koncom zvýšil hostujúci kanonier Patrik Hruščák na 7 a 5 minút pred záverom Peter Tumidalský na 10 gólov. Na konečných 28-35 upravil domáci talent iba 19-ročný Samuel Valent, autor 4 gólov. Najviac ich v drese záhorákov zaznamenal 8-gólový Daniel Polák, 6 pridal Lukáš Konečný a 5 Roman Valachovič. Hosťujúci HK potiahli 8-gólový Matúš Hriňák, o gól menej zaznamenali Patrik Hruščák a Martin Straňovský, 5 pridal Erik Ľoch. HK Košice si udržal 3. priečku v tabuľke, záhoráci zostávajú 12. Najväčšiu pozornosť oprávnene pútal duel dvoch doteraz nezdolaných tímov Tatrana Prešov a Sporty Hlohovec. Fanúšikovia si pri ňom mohli zaspomínať na časy, keď sa títo dvaja súperi stretávali vo finále najvyššej súťaže. No a po sobote je jasné, že v Nike Handball Extralige už máme len jediný tím, ktorý ešte v aktuálnej sezóne neprehral, a tím je Tatran Prešov. Úradujúci majster nič nepodcenil a do zápasu vletel 2 gólmi. Na tie odpovedal na konci 3. minúty domáci pivot Gabriel Papp. Po 4 minútach hry viedol Prešov 4-2 a nasledujúcich 5 minút gól nepadol, vďaka famóznemu brankárskemu predstaveniu Lukáša Gálika s Markom Kolodetým. Skóre vylepšil až krídelník Lukáš Pechy, no zásluhou viacerých technických chýb Tatran odskočil 4-gólovou sériou od 19. minúty na 13-6. Domácim sa podarilo znížiť na rozdiel 4 gólov, no do šatní odchádzal Hlohove do 6-gólovým mankom. Druhú 30-minútovku odštartovali zverenci Samuela Mažára gólom pivota Gabriela Papa, ale v nasledujúcich minútach využil Prešov každé, aj najmenšie zaváhanie súpera, na gól z rýchleho protiútoku. V 43. minúte po kontre Garciu Lópeza už viedol 29-19. Sporta sa snažila pritvrdiť obranu, na čo doplácala vylúčovaním, a v 53. minúte sa z ihriska po tretej dvojke porúčal jeden z kľúčových hráčov, 4-gólový Mikola Melník. Zápas nedohral pre červenú kartu ani hosťujúci kapitán Oliver Rábe, ktorý sa po sérii zranení vracia do zápasového tempa a konto súpera zaťažilo 4 premenenými sedmičkami, ku ktorým pridal 1 gól z hry. V 57. minúte zverenci Slavka Goložu zaznamenali z ruky Kirila Radčenka 40. presný zásah a o víťazovi šlágra nebolo pochyb. Tatran triumfoval v súboji dvoch nezdolaných tímov 42-29 a na konte má aj po 7. kole plný počet bodov. Hlohovec zostáva v tabuľke druhý. Najlepšími strelcami v týme domácich boli v tomto zápase 6-gólový Pechy, 5 pridal Cvičova a po 4 góly si pripísali Pap s Melníkom. V drese úradujúceho majstra sa 8-krát presne trafil Hernández, 7 gólov pridal Santúš a na 6 sa zastavil Tomáš Fech, ktorý opäť ukázal, že je rovnako kvalitný na krídle i spojke. Na Tatran čaká už v útorok úvodné vystúpenie v Európskej lige EHF, keď na domácej palubovke privíta španielského vicemajstra Bidasovu Irún. Následne v sobotu bude majster hostiť v rámci 8. kola Nike Handball Extraligy Šaľu. Šala si po troch prehrách v rade potrebovala konečne napraviť chuť a odniesol si to nováčik z Bojníc, ktorý bol na tom podobne. Navyše po zraneniach Polakoviča a Firita prišiel o kanoniera Juraja Briadku, ktorého angažoval víťaz Európskeho pohára AEK Atény, ktorého dres svojho času obliekal aj ďalší Slovák Maroš Baláš. Skore duelu síce otvoril vo výbornej forme hrajúci hostujúci pivot Marek Pálež, no Šala sa gólmi Michneviča a Tota ujala vedenia. V zápäti Bojnice opäť skórovali prostredníctvom svojho pivota. Lukačínovci sa však trojgólovou šnúrou otrhli na 7-4. Bojnice krátko na to prišli o vylúčeného Franka a po jeho príchode ho nasledoval aj Smetanka. No a aby toho nebolo málo, Blaho zahodil sedmičku. Ani táto nešťastná pasáž ale Bojnice nezlomila. V 19. minúte presnými zásahmi Rendeka s Buvalom dotiahli na sľubných 10-8. Domácim sa podarilo v 21. minúte odskočiť 3 gólmi v rade a hostia brániaci na hranici a miestami až za ňou doplácali na vylúčenia. Polčas vyhrala Šala suverénne 18-11 a v demolácii súpera ju nezastavila ani prestávka. V 34. minúte Jakub Tot upravoval na 22-12. Nováčik nepatrí k tímom, ktoré idú kožu predať lacno, a v 39. minúte sa 4-gólovou šnúrou priblížil na 24-16. No rozdiel v skóre už bol privysoký a zverenci Tomáša Mažára napriek enormnej snahe už vo veľkej pohode hrajúcu Šalu
jednoducho nedobehli. 6 minút pred koncom bol náskok domácich opäť 10 gólový a zrovna kým sa skončilo celé stretnutie, v ktorom Šala doma zdolala Bojnice 33-23. V jej drese strelecky opäť exceloval neudržateľný Šimon Michnevič, autor 9 gólov. 6 pridal Jakub Tod a 5 sa zaskvela iba 19-ročná posila z českého Zubří, juniorský reprezentant Štepán Souček. Bojničanov ťahal 8-gólový Michal Blaho so 6-gólovým pivotom Marekom Pálešom. Šala sa tak posunula na 6. miesto za bratislavský ŠKP a pred 7. Modru. Bojniciam patrí 11. pozícia.